Wow, bude to ľahko bude, na to sa teším. No jo. Rovno si mi dám report. Není. LOL, není. Veš, aké máme dedečka proti sebe? Shima, Harakumo, Yugumo, Kosak. Dobre. Basalem má teoretický radar. Takže, aha, Cčko. Ale sme na Cčku, mojom obenom, ale dobre. Škoda, škoda, že mám taký... Je by to rýchlejšie ten D-ring, ty vole. Jaká môžem nájsť suverénne do Cčka, keď na to pozerám. Úplne kľudne, majú jedného Salama, ten je spolu s Izumom. Lol. Dobre, poď, to je tá hra, Lode, poď do nej. Ucham. Rozbijeme ich! Ukáž, mám tu vlajku antidetonačnú. Aj vyzerá, že áno. Nechcel by dostať detonačku. To je nepraktické. Jaký má spod 6 km? Bože, toto je dobrý ony. Plata Georgia, ty vole, 39,7. Toto je jak dôchodca. Rýchle. Presne nie som to vedel, že keď pôjdem okolo tej Mogami, tak Mogami sa pripojí do hry. Áááá, spomalil. Dobre on. Zlatý. Dobre. Táto kamufláž je lepšia z tej temnej strany. Toto vyzerá tak vyblednuté, ale z tej temnej strany. Áno. Dark side of the moon. Koľko sa nebude torpeda reálne? Počkaj, 120 sekúnd, takže 2 minúty. Takže minúta 20 sekúnd prešla. To ešte nemá ani jedno dedečko torpeda z tých. Či Kozak má? Kozak má? Neviem. Ja som Kozaka... Aj tam má 3 minútové hydro, takže... Netreba to... Máš tam Salama, utekaj. Tak už nemôžem. Sa otoč. Je tam Salama, obchádzajú to. Obchádzajú to, je tam Salem. Počkaj, ja tady svietím na DDčko. Vidím, Yugumo. Ty vole, ja som celú salvu narval do kopca. Tak máš tam aj Kosaka. To je v pohode. Oh, no píče, ja som tady schovan za šutra. A to ešte Salama z boku. Počka, to čo mi najebalo? Haló, však Salama tam máš ešte z boku. Nezabudaj na to, to je zrovna to izomostný Salama v grupe. Ale, aha, a Buzeron má radar. A ja som úplne zle natočený. To proste chceš. Ty vole. Keď som ti povedal, ty vole, že ti tam dojde Salem, utekaj odtiaľ preč. Nasrad, to je jedno. Ale, lebo väčšinou Salem nosí, vieš čo? Čo nosí Salem okrem radaru? Hydro predsa, ne? Proč by to ako delalo? Lebo to je lepšie na Salemovi medelné. Tebe narval Conqueror. Lebo mne strašne veľa HPček ako dalo. Mne zmizlo asi 10 000. A odkiaľ mi narval Conqueror? BOOM Salem! Dobrý. Na koľko ničivý? Dobre. To je pomsta. Tie torpeda nekončia. Končia. Aspoň si nafarmíš, kde máš. No, ako neviem úplne presne, či si niečo nafarmím proti dvom dedečkám. Jakože to Izumo som mal v pláne, že ho tam rašnem doslova, ale... Že nasrať, že je to Izumo, ale akože tie dve dedečka v kepe do toho Conqueror, ako neviem no, čo teda. Jako jeden pekný výstrel do Salemu ešte nerobí kvalitné video. Neviem, asi budem hrať Conquerora, na veľkú vzdálenosť, lebo. Ale to je žona. Vypadám ten Salem, ne tak... Ty vole, ale toho stalím pod tobe, že to ja neomilom. Pustilo, ne? Torpeda, škoda. Stále svietím, keď má ten Kosak, alebo hen ten druhý delino torpeda, tak je po mne. Mrtvý?
No toto má úplne nahovno obšívku oproti. A to Izumo ide moc, moc dopredu. Není dobré. Počkaj, Jugumo je mimo! Tak od Kosaka... No, pozri sa, tu idú, čo hovorím? Koľko máš HPček? Mám som full. Jedno ma netrafilo, dobre. Ani jedno ma netrafilo, obi dva ma minuli. Dobre, kde je tu Izumo? Kokos, keby odtiaľ neodišlo to naše Yamato, tak drží to Izumo skrátka a to Izumo si nedovolí ísť dopredu. Black dostal detonáciu? Ne, Black dal detonáčku Shime. Ich. Jaj, to je dobré. No, to je dobrý, že to super. Je, ty už nesi hre, ty sa nekúkaš? No, ako to bolo potupa. Ja. Ty si to rovno... Ďalšie kúkam do prístavu na prázdne miesto od ľudí. Ty si to rovno odsudil, hej? Akože, díky. Áno. Takže preto ty sa ma pýtaš na komentovanie toho, čo sa deje, keď... Kurva, to si bol so mnou. Odhalený. Conqueror, tak neverí ti. No, teď to spáli. Ne, ja som si nepočkal na Izumo, kurva! Ty vole! Kámo, to je proste vriti, čo ja som teraz zazdil. Spoza skaly mi nabehol Conqueror, ja som po ňom rovno dal, lebo som mal nabité. A rovno spoza neho nabehlo Izumo, hej? Takže mohol som dať búčkom do Izuma, full salvu. No dobre, tak Izumo aspoň za 30. A to už je ten Kosak, super. Geniálne. Neviem, či to dobre žije. Koľko si dostal? Veľa torpedami. Za full? Ne. Henten Kosak, ty vole, tá hamba. 5 km odo mňa. Yes, Kosak je dole, zabil ho Mogami, ja som mu doklepával tiež. Ale keď mi ešte poslal ten ksichťak torpeda, tak nerozdychám. To mi nepomôže ani ten kuznecov na lodi. Izumo je za skolou, vidíme sa na proxy. Musím sa pozerať. Jedu na toho kuznecova, ty vole. Armory. A ide mi sem ešte aj ten Conqueror. Poslal torpedo a do skaly. Bože môj, dobre, poď, suvaj! Nasrať. Rozmazať. No. Technutý? Ne. Ešte ne, práve som prestal svietiť na jedného lolovníka, vydrž. Ešte potrebujem 7. Pod to zál. Odhalen, na čo? Je na zál, dori ti. To je ono, to je kontejner. Ale za 5000 Krista 4 orpeny. No ten Conqueror už je tu, už je tu. Ty se vyňuch. Conquerorácky. Hečka do mňa. No jo, kámo. To nebudú hečka do mňa. To bude ramming speed. Keď to prežijem. Ben. Že to nie sú tady. Ideme kopiť kuznecova. Tak, ramming speed. To je... A aspoň spravíš? I ram? Ale áno. 210 musí stačiť. No, to je pekné. Tak moje rýchle skapanie ti pomohlo k demážu. Ja som chcel ešte odpaliť tú Izumo. Haha, čo mi napísal? Krista CSKH volá sa, počkaj, David B. Močkoš, Slovák, Cigáni.
Páne Bože, pozri ho a ja mám to, čo má. A vieš, čo bolo najlepšie, keby videl, že ťa provolám cigáň? Počkaj, Slovák cigáni. Má, je, i, a, rol? Jak tak to píše? Magiar. Forme s Y-om. Magiarol? To je jedno. Proste... Je ten kuznec... Je to Kuznecov? Poď sem, sučka. No, oni majú ešte 3 lode. My máme 3 kepy. Neodpovedá mi hente normálne. Pozri sa na neho. Prečo mi neodpovedá? Ja som sa chcel naučiť trošku pomaliť. Zavináč Black Omni Clowning? Čo? My sa opičíme po Omni? Čo sa mi... Ty vole. Strašné volače. Prečo by sme sa mali opičiť? Neviem. Nemám ani najmenšie poniatie, akože... Čo tým ľuďom normálne... Normálne Arabka. Šibe. Nee, ja nesom. No. LOL, tak to je v riti. Ja musím robiť novú recenziu do piči. Máme rovnako s tým Blackom body. Black dedečko má 2242, ja mám 2242, ale on je prvý preto, lebo matrikyl je hlavne devinový tyr. A má za to, že má dva ničie údery a tomu detonovala tá šima, čo je úplne posledná. Ako, nechcem, takto, ja neviem, či toto videa nezahrnem aj nejakú zbierku pre teba na ten mob, na vytretie spodku tabulky, inak keby si chcel. Prečo, mne tam je dobre. Dobre, tak poď to OK, zverejňujeme video, tak tým pádom dokumentujem, ďakujem pekne. Dobre, ako si Loďok povedal, jemu je tam dobre. Každopádne, je to taká, tá sláva má stále tie sústrely krásne, ale fakt tie sústrely sa týkajú v podstate... sa týkajú v podstate fakt väčšie vzdialenosti, tam tá sláva je nejaká akože schopná. Na to bližšiu vzdialenosť to je proste vidno, že síce akože má aktuálne zvýšenú presnosť, možno aj akože pod tých 15, ale... No pokiaľ mám povedať úplne pravdu, tak pokiaľ porovnávate v podstate slávu a pokiaľ budete do toho porovnávať povedzme Kremlina aktuálne, tak Kremlin ma vidie určite lepšie. Každopádne tá sláva, ja vám asi nepoviem, za čo sa chystá do hry, či to bude oceľ alebo uhlie, lebo aktuálne som dokonca počul názor, že aj tak ju chcú dať normálne do stromu a bude vyskúmateľná spolu s Kremlinom na tej desine, že si v podstate rozkliknete výskum a potom v Sovietskom Sojuze si budete môcť vybrať, ktorú z tých desín chcete, alebo potom neskôr dojazdiť aj tú druhú. Takže ten základný rozdiel je v tom, že sláva má práve 406, je to ala Montana 406. Až na to, že majú fakt neuveriteľne obrovitánsku presnosť. Tam ten rozptýl je 212 metrov, to sa ráta na maximálnu vzdialenosť, to znamená, to je na tých 24,7 km, 212 metrov rozptýl. Pre informáciu, aby som vám to porovnal, napríklad Kurfürst a jeho rozptýl na ten dosah 19 km má 252, to je 40 metrov, možno sa vám to číslo nezdá akože veľa, ale fakt je to veľa. Takže, ja neviem, Montana, zo srandy, rozpil dokonca 264. A to pritom na tej Montane je použitý skill na vyššiu presnosť, takže to je, ale to sa bavíme o tom, že Montana strela na 23, Kurfu strela na 19, tak možno skúsme repu, ktorá má 24 dostrel, tam ten rozpil je 299, no, tak, hej, aby ste vedeli, že 26-1. To znamená, že fakt tých 212 slávinných je neuveriteľný sústrel, neuveriteľná presnosť na tú obrovskú vzdialenosť. Každopádne oproti práve tomu Kremlinovi je ten rozdiel, že tá sláva má 406, Kremlin má 457, takže tie slávine sú fakt o dosť slabšie. Sláva prebíja 26, otáča veže zľava doprava za 51,7, je to vďaka tomu práve postiu, dneska sme to hovorili na streame, je to vďaka tomu, že je práve daný reload na hlavné dela. Takže tým pádom 51,7, zasa ten Kremlin je v tomto ohľade lepší, pretože
Kremlin to otáča 34 v základe a není tu kapitán, to znamená byť tu kapitán so skillom na otáčanie veži, čo si väčšina ľudí dáva práve na bitevky, tak dosiahnete úroveň 28-4, to znamená to ste fakt skoro na polovici z toho, čo Slava. Slava má HPčka 90 na 800, Kremlin 108. Maximálny dostrel, tu je to práve rozdiel, Slava má vyšší dostrel na 24,7, ten Kremlin reálne dostreli fakt 20,7. Rýchlosť Kremlu je 29,5, rýchlosť Slavy je 31. Takže ona je o ten úzol a pol rýchlejšia. Zas na výber Slava má oproti Kremlu práve tú výhodu, že Slava nemá obmedzený počet havarijného týmu, to znamená je to tá klasická ako keby bitevka, ako má byť. Bohužiaľ zobrali jej ten jeden hill navyše. To znamená, že aj napriek tomu, že je tam super intendant, tak začínate fakt len na jednom hile pri nepremiovom jednom hile, premiových dvoch hiloch za celú hru. Táto ľudička vážne nie je určená na pušovanie dopredu. Toto je čistý sniping systém, takže ako podľa toho sa treba asi zariadiť. Preto má práve tú zvýšenú presnosť na tú väčšiu vzdialenosť, pretože ten push dopredu neuhiluje, kdežto presne rozdiel je v tom Kremlovi, že síce máte možno rovnaké hily, ale práve ten Kreml znesie oveľa viacej, má znižené poškodenie hečkami. Môžete si vybrať častejšie práve havarijný tým, kde vás to doopravuje ešte po ceste. To znamená, fakt ten Kreml je akože lepší v týchto ohľadoch, hlavne na push a na tieto ostatné veci, takže tam to funguje. Slave síce zvýšili protilietadlovú obranu, ako keby má on o nejakých pár bodíkov lepšie ako Kreml. Každopádne Slava je fakt sniping systém. Ja to len akože zhrnem to video, v podstate Slavu aktuálne de facto robíme druhýkrát po sebe, pretože práve sa zmenili parametre a popravde nie som si veľmi istý, či náhodou nebudem robiť aj tretie video na Slavu, preto sa mi nejako nechce vymýšľať nejak extrémne to video, pretože tak strašne veľa zmien na tej lodi, že aké by to nevedeli vybalancovať úplne správne. A popravde musíme si povedať akože taký ten základový názor, že keby ste si mali doslova vybrať, či si radšej vyexpíte Kremlina zadarmo v podstate len hraním, alebo si radšej takto rovno kúpite Slávu niekde za uhlí a oceľ, ja si myslím, že vzhľadom na všetky ostatné parametre, čo tie lodičky majú, tak všetci kompletne radšej siahnu po Kremlinovi, pretože ako tá Sláva nemá nič také navyše. A pokiaľ chcete snajpiť na väčšiu vzdialenosť, tak tie 406 práve neprebijú všetky tie pancieria a vyuhľované lode. Na toto je fakt stále proste dominantné, kráľuje Yamato, takže. Takže presne preto to si myslím, že Slava ešte dostane nejakú úpravu, aby bola vlastne, pokiaľ nedojde priamo do stromu, do výskumu a mala by byť za nejakú menu typu uhlí alebo oceľ, tak minimálne nejakú úpravu si ešte zaslúži, pretože inak nevidím žiadny dôvod, prečo by za ňu ľudia mali presne utratiť. No, okrem toho. Okrem teda toho, že by ste chceli mať nejakú desinovú bitevku, možno keď nebudete jazdiť ruský strom, inak Kremlin. Dobre ľudia, tak toľko to odo mňa, Slava, snad sa vám to páčilo aj s Lodeterovým úžasným výkonom a vidíme sa pri nejakom ďalšom videjku, alebo na streame. Čaute.